on kickball. Thank you.
číslo 5 dolí trvalo sa na chyba.
je druhá osobná chyba. Yeah.
Elisa Hošlajer, odchádza Godwin a potom. Hey!
aj Rizky prichádza domov, odchádza na šlém.
Malára číslo 14, prvý, druhá ostatná chyba. Thank you.
raz Majerčák, trvalo to na chyba.
Fede, odchádza Bobem a odchádza Golian, prichádza Majerčan. Pohára číslo 23, Davis.
Tretia osoba chyba. A je disko prichádza prvý, že odchádza ja.
55, tretia osoba chýba.
Náhradu na 4 sekund.
Thank you.
príde Pele, odchádza Pipiška. Thank you.
Ďakujem.